Sme Pnev.dt. Naším hlavným zameraním je predaj a servis pneumatík a ostatného príslušenstva. Nájdete nás na okraji obce Stožok, neďaleko okresného mesta Detva, pričom na trhu pôsobíme už od roku 2007. V našej ponuke môžete nájsť širokú paletu pneumatík, duší a diskov pre vozidlá rôzneho typu. Osobné, dodávkové, nákladné, poľnohospodárske či priemyselné. Rozvoz vašich objednávok v rámci Slovenska a okolitých krajín Európskej únie zabezpečujeme prostredníctvom vlastnej dopravy. Pneumatiky si však u nás môžete nielen zakúpiť, ale aj prezuť. Objednávku si môžete pohodlne vytvoriť online a v priestoroch pneuservisu sa o vaše auto, kamión, traktor či iné vozidlo radi postaráme. V prípade, že na uloženie práve nepoužívaných pneumatík nemáte priestor, môžete taktiež využiť našu službu sezónneho uskladnenia pneumatík. Okrem toho sa však o vaše kolesá dokážeme postarať aj v teréne, a to prostredníctvom využitia nákladného mobilného pneuservisu, ktorý je taktiež súčasťou našej ponuky. To, čo vám môžeme sľúbiť, je zodpovedný a ľudský prístup.